šestom mieste. Úradujúci majster Slovenska v horšej cyklistike Krovská Andreje v maratóne. Večer dám stopku v Košice Michalami. Za ním Lukáš Bator, ale ďalší. 73 registrovaných mužov a žien a 8 detí ako nábor. Podľa organizátorov naozaj slušná účasť prihlásených. Najčastejšie Podbrezová, CK Banská Bystrica, KCK Oslany, Poprad. Čiže všetci vlastne boli zo Slovenska. Všetci. Ani jeden zahraničný jazdec. Bitku v kategórii muži elit a U23 od začiatku zvádzali Robert Gavenda s Martinom Haringom. Po ťažkých košických pretekoch v sobotu napokon vyhral prvý menovaný. Aj keď priznal, že v tejto sezóne sa mu zatiaľ nedarí, pochváliť sa môže z minulosti titulom majstra Európy do 23 rokov. Každý týždeň máme niečo a smerujeme prípravu viac na ten svetový pohár budúci týždeň a majstrovstvá Slovenska, ktoré budú v Banovciach. A v podstate na každý pretek sa pripravujem čo najlepšie. Cyklokros sa vyznačuje najmä traťou s rôznymi povrchmi. Zaujímavým robí súťaž aj terén s prekážkami a strmými stúpaniami. A takým bol na jeden deň aj areál Spojenej školy internátnej na Levockej ulici. Nevyhnutnosťou tak bola okrem kvalitného bicykla aj dobrá kondička. Trať bola náročná nielen v tom prevýšení, ale aj v tom nasadení a vlastne technike taktiež. Trať bola veľmi ťažká kvôli tomuto kopcu hore ku škole, ale na to, že sme ju od rána od 6. pripravovali, tak celkom dobre. Problémy si myslím si, že neboli, bolo kopec defektov. Fanúšikovia si tak nenechali uísť špičkové výkony slovenských cyklokrosárov. Podľa nich je ale škoda, že sa takýchto súťaží na východnom Slovensku neorganizuje viac.